Pripravili sme najnovšie správy, vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa rozhodol neodcestovať do Záhrebu, kde sa má usporiadať kongres Európskej národnej strany, na ktorý bol pozvaný ako líder Srbskej pokrokovej strany. V zdôvodnení zamietnutia pozvania prezident okrem iného uvádza, že nechce vplývať na dodatočné zhoršenie postavenia Srbov v Chorvátsku. Vučić v liste adresovanom predsedovi Európskej národnej strany Jozefovi Doluovi píše, že jeho odhodlanie treba pochopiť ako túžbu meniť veci k lepšiemu. Dodal, že najdôležitejšou súčasťou politiky, ktorú on predstavuje, je poskytovanie nápomocnej ruky a otvorených dverí pre lepšie vzťahy Srbov a Chorvátov. Predsednička vlády Ana Brnabičová pricestovala do Paríža, kde sa zúčastní na prestížnom GovTech samite, ktorý je venovaný fungovaniu vlád v novej technologickej ére. Samit je príležitosťou pre oficiálnych predstaviteľov verejných úradníkov, inovátorov a investorov rokovať o rozličných aspektoch vplyvu technológií na svet a spoločnosť a spájať sa kvôli zlepšeniu verejných služieb pre občanov. Brnabičová bude hovoriť o skúsenostiach v našej krajine v uplatňovaní elektronických servisov a služieb, ako aj informačného systému školstva, ktorý sa má zaviesť v marci budúceho roka. Minister zahraničných vecí Ivica Dačič počiarkuje, že zo 193 členských krajín Spojených národov 94 neuznalo tzv. Kosovo. Dodal, že ďalších 5 krajín sa v tomto čase nachádza vo fáze preskúmavania svojho rozhodnutia. Dačič tiež uviedol, že úlohou stratégie prihovárania sa za stiahnutie rozhodnutia nezávislosti tzv. Kosova je donútenie Prištiny, aby vedela urobiť kompromisy. Podľa jeho názoru si kosovské vedenie musí uvedomiť možnosť zmeny rozhodnutia, ako aj to, že doterajších 116 krajín, ktoré Kosovo uznali, toto rozhodnutie môžu aj korigovať. Dnes si pripomíname Svetový deň diabetu, teda cukrovky. Zaznamenáva sa od roku 1991 a je podporovaný Medzinárodnou diabetologickou federáciou, Svetovou zdravotníckou organizáciou a OSN. V tento deň v roku 1891 sa narodil kanadský fyziológ Frederick Grant Banting, ktorý spolu s Charlesom Bettom v roku 1921 vynašli inzulín. Čo sa týka situácie v našej krajine, podľa údajov z Inštitútu verejného zdravia Srbska, doktora Milana Jovanoviča Batuta, diabetes má u nás okolo 710 tisíc dospelých obyvateľov. Je však ešte mnoho pacientov, ktorí nemajú presne určenú diagnózu a neliečia sa. Aj keď je táto choroba známa už odávna, môžeme ju nazvať aj chorobou dnešnej doby, pretože je najčastejšie spôsobená moderným životným štýlom a patrí tu nedostatočná fyzická aktivita, nepravidelná strava, obezita a stres. Na území Sriemu, Južnej Báčky a Stredného Banátu je viac než 1100 detí a mládeže umiestnených do vyše 700 pestúnskych rodín. V našej obci je momentálne 65 detí v 43 náhradných rodinách. A v priebehu novembra sa v Starej Pazove bude konať 11-dňové školenie pre 17 záujemcov budúcich pestúnov a organizovať toto školenie bude Novosadské centrum náhradných rodín a adopcie. Podujatie poniesie názov Bezpečné kroky k pestúnskej starostlivosti. Hlavnými témami bude rozvoj kompetencií pestúnov, životné krízy, vzorce fungovania rodiny, práva dieťaťa, identita dieťaťa, rodinná výchova či ochrana detí pred zneužívaním a zanedbávaním. Zvyky a povery počas tehotenstva a pri narodení dieťaťa. To bol názov včerajšej prednášky, ktorá sa konala v Staropazovskej knižnici a na ktorej vystúpila kurátorka, etnologička v múzeu v Rume Jelena Arsenovičová. Čo môže robiť tehotná žena a čo by nemala? Ako sa dozvedieť, či žena čaká dievčatko alebo chlapčeka? To boli niektoré z tém, ktoré sa tu preberali. Táto prednáška je výsledkom dobrej spolupráce Staropazovskej knižnice Dositeja Obradoviťa a turistickej organizácie obce, a spomenuté inštitúcie majú intenzívnejšiu spoluprácu od polovice tohto roka, kedy boli v priestoroch knižnice vystavené najstaršie kuchárky Európy, medzi nimi aj najstaršia srbská z roku 1885.
Srbská pravoslávna cirkev zaznamenáva sviatok posvetený Kozmovi a Damianovi, ktorý je známy pod názvom Vračevi alebo Vrači. Títo svetci sa považujú za patrónov všetkých lekárov. Podľa legendy títo svetí pomáhali ľuďom a uzdravovali ich bez toho, aby očakávali niečo za odmenu. Nerobili to teda kvôli zisku, ale z lásky k Bohu. A to je dôvod, prečo dnes Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič Zmaj v Starej Pazove oslavuje najprv krájaním slávnostného koláča v priestoroch Domu zdravia a potom večerou a voľnou zábavou. V predsále divadla v Starej Pazove bude zajtra otvorená výstava fotografií s názvom Moskva Sankt Peterburg. Autorom fotografií je Branislav Filipovič a pri tejto príležitosti sa staropazovskému publiku predstaví aj ako spisovateľ, pretože zároveň predstaví niekoľko svojich kníh. Podujatie začína zajtra v predsále divadla o 19. hodine. Zajtra by malo byť počas dňa prevažne slnečno, popoludní väčšia oblačnosť. Teploty od 10 do 20 stupňov a mierny vietor bude fúkať z juhovýchodu. Dnes gratulujeme všetkým mužom s menom Mladen. Zajtra oslavujú meniny Irmy a Klementíny. To už bolo na dnes z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa.